Serus sa Ludza, zdravím všetkých mojich kamarádov, tých dvoch, čo mám. Chcem vás pozvať na oslavu tu s mojim bratom. A s ním? Serus bracho. Serus bracho. Oh, well. Oslavujeme moje prepité 22. narodiny. Moje 21. A pozývame ešte k tomu ďalšieho gadža, super hostia z Kuwaitu, len pre vás. Bude tam ľudovka, bude tam karaoke, Dojda Elan a prislúbil za 5 korún, že nás dojdú pozrieť, takže to bude dosť kvalitný náklad. Super oslava spolu aj s Mike Špiritom, len pre vás. Tak neváhajte a dojdete, začekujeme miestečko, treba zavolať, objednať listečky cez ticket portálik a všetko vybavené, len pre vás. Takže tak ti povím, že nesed na tom internete, keď chceš niečo dosiahnuť, jak tu s mojim kamarádom, keď sa chceš dožiť 22 narodenín, tak sa na tom internete ne, bracho. Tak aby si vedel, budú to 9. marca, 2.33 o 9. hodine, len pre teba a tvojich kamošov. Tak sa zapamätaj a dojdi, čakáme ťa tam. Tak sa neomdy a domdy, bracho, lebo ukážem s mojim kamarádom, čo je to ľudová hudba, čo je to ľudová veselica, jak sa oblíka kroj najebaný. Čo sú to saxofóny, čo sú to harfy, čo sú to trumpety, to všetko dostaneš naložené v tom naloženom klube. Sa prislúbila Madame Ružená, keď nám dojde povyprávať to, ako ukazuje cecky. A spolu s pánom Merliškom Trevidze, kedy dostane všetko, čo chce a nájde tú pojebanú cibulu. 9. marca, ticket portálik, listečky, bracho, toto sme zabili a poď. Vypni tú sedminu a poď ideme do McDonaldu. Dočkaj, bracho, stratil som sa. Musím navigačne.